Koľko máš kilákov? Si bral 27? Jo. Kilometrov. 24, hej? No. 54. Pre mňa to je veľa. To je podľa mňa už tak aj kúpa. Musím si vás aj hlasnejšie na tých kúpe, ja ho mne počím ani hodnú. Tak by na hlasu. To tam cúvať mi jebane. Ja, ik heb even problemen. Dus vertrek maar, hè. En dit is mijn joystick die me problemen start. Ik ga hem nog proberen te fixen. A dobre vyzerá ten náves, čo máš. Ktorý môj? Jo. Aká? To sú tie nové, ne? Jo, jo. Can we start now? Nee, ga maar door. Dus misschien jullie gaan naar Parijs, hè? Ik kan misschien dat ik zelfs misschien even bijspring, ik weet nog niet zeker, maar vertrek maar. Yeah, but you need to go next to Fry Mike. I want to take a photo, so. A kde sa dám ja? Tak kde 15, ne? Taký maličký ste, nevším. A kudy teda pojedem? Pojďte za mnou. Za BNDčku. A když tě ztratím? To sa ne, toho sa ne. Čakaj, ak je do nás tu. Tak proste tak ide na západ. Jo, ideme do Paríža, keď dačo, stretneme sa tam. Ja mám renes. Fajn. Luboš, koľko to máš? Nebáš. Koľko? Nebáš. Dobre. Takže nás počkaj vo Varšave a my tam dojdeme, hej? Mám nejaký mení dones, iná, ty môžu návieť. Dobre, môžeme sa stretnúť, čo ja viem. My prídeme z hora, čiže... Dojdeme do servisu a tam počkaj, hej. Keď sa bude dať v servise už aj s tým navesom. Tak na Parížanom, poprieže návesom. No, niečo tam, hej, zhruba. Nestaje to. Usmievaj sa. Fotka už bola, čiže. OK, so can we go? Mhm.
75, 85. You jerk, you wanna you wanna go behind me, okay. Mokum is also coming on ETS2 now. Я пишу тебе то, что. We can drive on the roundabout if you want to wait. А, сакра. Yeah, we will wait in Warszawa in service. Ten tu čo nacvičuje? Sorry, no, the problem stay. Sorry, I must disconnect. Bye. Volgende keer, hè? Tak dlouho bez poškození mi to nevydrželo. Hey, 4%. To ide? Ne, čakal, my sme na vás. Pedro, move your ass. Ah, shut up. Tag it. To už sa dáš nechce ísť. Myslíš, že bude veľa ľudí na západe? Vidíme. Keď pôjdeme 30, tak to nezistíme. Ale bude, lebo je plný server, čiže bude určite. Takže bude zabá, hej. No počkaj, to ja idem veľmi rýchlo, kúrňa. Čiže nie, to je 60? No, to je 60. Ja mám 70 na tomto, na GPS-ke. User joined your channel. Ah, welcome, come. Hello. Hi. Hello. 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 Hi. Location, sir? Yes. Yeah, caught the bye bomb? So you can wait for us in Warszawa if you want to join. Warszawa? Yep. Yeah. Okay. I'll be there. We are going to France, Paris, so try to take travel or some I don't know if you will find something to Paris or not, but it okay, doesn't care at all, so yeah. Be there. ...85 on highways and 75 on small roads. Oops.
Taká nuda za autom, ty ho. To si zobeš ešte nejak 2000 kilákov. A tak čo? A keď príde veľa aut a toho všetkého bude veľa obiehačiek a môžeš jamovať, vieš. Veľa dramatiky z Brokcu. A ne? Ty máš to Michelin DL-čko? Ne. Veľa, ne? 3 eurá za to dá do takú piču, že dostaneš to tam. A keď si mám dačo kúpiť, to ja skôr si vypredaj, ale to dačo také. Mhm. Ja by som išiel aj 170, ale som ho asi nevidel. To už bude aj výfuk na to dačo povedal. Tak ja zviem za autom, tak čo? No. Stiháte tam vzadu, bo ja nevidím veľmi. Nechaj, len tu si trocha kúdavé. Jo, docela jo. Za mnou je nejaká mezera. Keď je flash za mnou, 120 metrov. On tam hodil 80. 75 mám. 75. Ale ja musím dobehnúť flashika. Tak v podstate sme od seba 500 metrov, čo je celkom v pohode, by som povedal na to, že sme koľky sme. 2, 4, 6, 8, ešte 2 prípne. Čiže nejakých tých 650 možno bude. Čiže to je úplne mať. A škola ako? Čo ti ja viem? Dačo sa podarilo, dačo ne. Takže tak. Už máš ako potom, hej, už si nemusíš učiť. Teraz, neviem, kedy je. Nejak to vychádza z úplatov. 25. si robím rozvrh. Semester začína... Neviem, druhý... Neviem, jak to vychádza, lebo nepozeral som to čísla, no dátum. Vyšiel, ale... po tej otmičke? Počkaj. Sedmička tuším, nie? Po sedmičke z hora okay. Prídeme. Ale potom na tú dvojku, nie? Ale my prídeme dosť v servise, ťa počkáme a potom počkáme zbyt. Ja už sa dáte. Rozobieh nejaký návez a... Máme návez. Pahby. Aj pre fadera. Vidíš, aký si šilko. Ja to bude overwall. Ako tuším, neviem, 13. alebo 15. to vychádza. Guys. Have 85 on the clock. Okay. So I will slow down. I was just a little bit later to turn him on 85. Yeah, okay. That's the delay. That's it.
Accelerate before I crash into you, eh? Going down. I just wanted to close the gap. Turn right, okay. Yeah. I'm here. Go to service, guys. Ide ich naproti dole teba. D&D? Yep. Which way do we go? Right again? No, no, turn left. Left? Yeah, left, left. Ah! Yep, left. I don't have my route, so better if just go to service. Next one right and then straight, and the service will be. You will see it next to garage. So yeah, I see the service now, but we need to stop there. Yeah, you can stop there. Junior, chodź. Tak, nie chodź. Luboś, dojdziesz do serwisu? Ten. Gdzieś serwisy? No nie wiem, nie ukazujesz, że tu jest akto inny. Tak to asi nejsi ty potom, to je hołku. Zahli se, ja ho tiež vidím. Ej, ale tako mi tu píše zavadnú bodku mimo servisu. Aj mne, počkaj. Ho tam vidno. So I will drive past... Close the record also there. I will drive past the service point and... the truck next to the road, hè? Yeah, for example. We are all lined up again. This is enough room. Yeah, I think go here and turn right into the company. And we will wait for others. They are waiting. Ah, that's true. Album wants to stand and cry. Kto bol ta zelená bodka, ty vole, tam na tej tvojej strane? Neviem. Ako mi tam písalo? Ale už tam asi, už to je asi ok. Go, go. So, can we go, guys? Everybody here, then? Yeah. Malcolm also here? Yes, yes. Where are you? We are the service point. Yeah, now I come from city. Watch out, where you are. I'm now also I fixed the problems with my joystick, just I come online. Can you wait a minute? Yeah, yes. We can.
Pedro, yes, turn right to the company. Okay. Poďte všetci tu na dnuka, tu sa skováme o toho. Wood. To je nejaké fake priamehy toto. Ten pekný vchod, vieš, taký oblúčik, úzky. Toto je čo, to je nejaké LKV, nejaké veľké tu. No. Vedľa teba? Ľudne. Ešte ďalej si mohol. Ja dám pláva. Ah, see you at. Guys, come here. Tam sa ešte takto vojde vedľa teba, ne? Veľa bohy. Tam sa ešte vojde aspoň jeden. Plešik tu je tak, nasačkovaný. Bude na kvôli trailer pakaj. Ja neviem, fraj si tu? Lightu asi není. Asi išiel kúkať televízne noviny. I'm not sure if he's here, so... Dobrý náves, Bender. Podaj mi ne. Môžem si ho zobrať. Klimatizácia.
Hey jongens, moet ik een truck nemen? En een trailer nemen? Jazeker. Hetzelfde welke? Maakt niet uit, joh. Heb jij genoeg geld of niet? Alsjeblieft. Heb jij genoeg geld? Geld, ik heb geld zat. Oh, dan maakt het niet uit welke trailer je pakt, joh. Als je maar een trailer hebt. Možno príde Pavlík. Hej, ale že on ti dojde tu, vieš. Čau. Nazdar, jebaj, zapínaj. Čau. Hej, ale zapínam. Varšava, trojka, metaj. Tam už je založená skupina Čechoslovákia Truckers, my sme to mohli dávať. No hej, len tam skoro nikto není, vieš, to je to. Tak im počnem žádosti? No, ne, ja tam nie som. Tam počnem žádosti, počkej, kde je trackbook? Kde ho tady dole? Do Varšavy, jo? L3, jo. Jste vyjeli z toho Osinu. Nějaká aktualizace. Tak autíčko na ovládanie, ty vole. Ale to bude, aby ti niekto kontentuje. A kam jedete teda? Zhruba do Paríža. Paríža. Plus minus Paríž. Renés. No včera vyjdeme. No ako každý má iná, ale ideme do Paríža. Aha. Trojka teda. Aaaaaa, B&D, loser! De pa! Dat was een watching, man. He couldn't find the brakes. Dus mi je tam to terrorizoval. Čak idem za autom. Kde je s tím? Ja. Môže skrývať takéž. A máme ísť za ním. Takže ho môžeme zrušiť. Ja sa prehodím kašu na to do Varšavy teda. Ty vydáreš? Kdy? Idem do servisu nejpú. Aj, ja Varšovu idem. Teda u Varšovy. Pekne to pešo. Holstein. No, tak tam nie je servis. Ideme cez. Tak aj hneď ti poviem. Ty si niekde nešpísil. Popod loď. Cez Wrocław. To vám taky nemám. Loď máte, jo? Jo. Tak já vezmu do lodě a skočím. A tam potom poješ dole, lebo my ideme cez, ideme popod.
others. Yeah. A na čo teraz ako čakáme? Na mňa, lebo som sa išiel opraviť. Ty si zrušil auto, jo? Ja trocha som blbol sa. Pavle, videl si to video? Ešte ne? Ani nepozeraj. To, radši. A kde? Na Facebooku. Četu je to. Jo, tak si podívam, tam som ešte nebyl. Aj, to som videl, pekne. A čo som... A on si to vôbec nevšiel, ja som tady říkal, troubil a říkal mu nic. Ja ho fakt nevidel. Jak tam išlo auto, jak tam išiel takto na diaľnicu a ty sa ho zľakol a strhol si volám do neho. Jovan. A to ešte co potom je? Říkal, že sa divá do srdca, tak aj. Čo? Vždyť som nic nevidel. Let zrcátku. Typec, osnovu budu v Francii. Je tu Friday, je tu. Asi nie. Ja tu sem, ja tu sem. OK. Tak hýbajte, ideme. So can we go, guys? Je to nič? To je ticho, ja neviem. Na pohľadu. Nebo až tam přijdu ja, tak budú na hlas. Do Lyonu tu mám. Hej, běž, a ja mám do Lyonu. Počí ho? Takže, Flešik, pojdeš doprava. Tam na križovatke. A potom pôjdeš rovno. Ok. Ok. A potom, keď sa bude dať, tak zase doprava. Potom ja už pôjdem. Ja tankujem. Máme daj na červenou? Nemusíš, akurát sa pekne za toto. Poskladáče. Pekne na Tesla. Víš to premiumku asi sedal celý dům. Kým jedeš dneska? Respektíve asi by si aj mohol ísť pomalej, lebo sa to tu zapchalo. A má zelené špatky. Brzdí. Tak hodný autíčko. Jo, jsi brz doma. Víc. Vypnám stěrače. Okay. Proč někdo, že máš souvat? Control, all, delete. To je zpěvá, že taky kom? Jo. Já jsem got stuck. Nepočuvače. Ho. To souká neboj. Většo do pěvá? Vedou si říkal. Tak máš jíst, hej, dobře co. Dobre, ja utekám za tebou. Pojď, jedme na červené. Vystúpil z auta a běhá. Čože? Dnesko. Ty barov. Jak rozvláštní. Do čeho je zima se? Mám ho plnej, plnej ta, ten návěs. Ty to no, teraz, vypalil. Hej, len teraz pozerám, že som to troška slep povedal, lebo... Aha. Lebo som nepočítal s tým, že tu je táto doprava, ale neviem, kde pôjde. Kudne pôjde. Dáme ešte jedno kolečko. Sa mi to trochu nezdalo. Takže co? Takže idem tam a hneď to vyriešime. Pomaly, ba, hneď prídem. Ďakujem.
A sme znova vo vašej. Je tam kruhač? Ne. Ne. Dobre, tak pojdeme doprava. Takže vyjedete v Varšavě. Jdeme po Varšavě. Na tamhle zebáka do kůr. Dory, teď se mi to trochu laglo. Mám jít ne, že jen jedničku nebo na osmičku, jako potom? Jako jedničku. Nevím, teraz sekundu počkat, nebo jsem to dotrpal. Čekaj, já ti pozvím. Je tam brzy, takže... Na jedničku dole a tam potom my pojdeme z tej S8-čky. Uperem to prava, hej? S8-čky, dobrý, tak ja tam na vás počkám. Pôjdeš doprava a zas doprava. Ej, skúsim to. A keď budeš na konci testu, tak znova doprava. Máme spaniel výjdu? Áno. Spaniel výjdu. Dari, guys, je fakt up. So we need to... We need to make another answer. Získame Pavlíkovi čas. Dobre, išiel si doprava. Fajn. Děláme spanilový vzduch po Varšavě, jo? Natačáme kilometry. To je ono červená. Stůj, stůj, stůj. A kilometrů ne, ve Varšavě. Teraz doprava a potom rovno a až na, nie na tej, čo sa bude dať, ale až na ďalšie. Nie, že zas to tam stočíš. Dobre. Dávaj tretíkrát. Kľudne poď aj na červenú, ja to bloknem. Tak jo. Červenú, ne? Na oranžovú. Ja už mám zelenú. Tak idem na musím podívat na to video. To možná stihnu, než přijedeme. Než přijedete. Máš čas, teď si dáme dvě kolečky po Varšavě. Aha. Pop, Malcolm. Rovno, hej. Jedu. Na túto križovatku si už pamätám. A na ďalšiu do... Počkaj, doprava to tam ťahá. Jo, tady si prijedete. Hej, tam pôjdeš na ďalnicu, jak keby asi hore, alebo respektíve dole. Tak hore nebo dole? Ja neviem, veď tam, kde sa bude dať. Tak rovne, ne? Ja ti poviem. Proste keď sa bude dať, tak sa pôjdem dole. Ale už idem. Sekundu. Dále rovno. Ja som len. Dále rovno. Ešte vidím. Dobre, tak čau. Vidíme sa v Paríži. Je tu doprava, tu napojdeme doprava už. Tu na dole, hej. Někdo tam má živo.
Ježka, až netrackbooku, jo. Já jsem podívám, to viděl? Ještě ne. Ale to vypadá pod komentář. Ale by ste trošku spomalili, lebo už sa to začína kuskovať. Dobrá. 75. Tak to chci vidieť. Minutu 15. Tak to som zvieravaj, kde som ťa zramoval. Thanks, man. Ja, o chvíľku sa to už spojí a to bude v pohode len. Jo, prídu. Ja ňom 170, ale to si nevšimnúť. Ty kokšo. To bolo tesné! Práv. Jajo! Dobre, som tu. Nice. V pohode ste s naftou? Jo. Guys, don't need any fuel? Dobre, 8-5 aj tam. OK. Ešte jednou sa podívam, počkej. No áno, to sa mi dobře, jedu stále dobře. A potom si ho vytrepal, ty vole. A potom no, reflex, alebo sa zľakol, alebo ač také a... Ne, on pani to nevedel pomaliť. Fak ani neviem. Rukám vtedy. Ten nič necítil ani. Víš, ten dáv. On to cítil až moc dobre. Stíhate, hej? Hej, pohoda. Za mnou, jo. Stále ste ďaleko, jak pozerám. Pavlíku, sa chystaj. Já stojím na té silnici už. Pavel? No? A čo si sa ma pýtal toho týpka? To je kto, ako? Neviem. A ja to mám odkiaľ vedieť. Ne, že tam mluvil česky, víš? Říkal, že je z Ostravy. Zajímavé. Po česky rozpráva, po anglicky rozumie, ne? Či jak? Naopak. Aká vesať. A, tu si Pavle, no už ťa vidím, okej. Okay. So guys, go straight. No. Pavlík, môžeš sa napojiť o chvíľku, keď chceš. Jo, vidíš. Keď nechceš, to nemusíš, chápeš. Se bojíš, jo? Až vás uvidím, tak... Ja vás nevidím. Jo, tady jste. No se když tak přidám dozadu a pak... Ja, jasne, dafík tak kde dozadu. Tak to mám ešte čas, jenom takhle blinker, aby ste... Pekne zaskaný je. Hele, Renault. Kde? To bylo všechno, nebo ještě jeden? Ještě tamhle. Repinský. Ivan byl poslední, nebo ještě ty logistikové? Iba je hore doprava, hej. Dobrý, už jedu. A tam potom doľava. Tak vieš hore. Díka za vám ještě jeden. Ah!
to je jako dobrá pár, tam je. Pavel, overtake me. Oh, hýbaj pred neho. Jo. Vydrž. Musím rozejíbať na fúčku. Mne sa to podarí. Kde ešte? Možná je zase niečo rozjede, ne? Aj neviem. Tak aspoň do priahy by sa to mohlo rozbehnúť trochu. Nebo už nás zohání. No ja som ťa tam fakt nevidel, koukám do toho zrcátka furt. No očividne skoukal, no. Vidíme akurá plný nos, mrkal. Vlak. Červená tu je, hej? Vlak, čiže... Aha, hej, hovorí čo. Ja som počul vlak. Ty šakaj ja. Zasa červená si ho vyšprehnul. Ale tu na 75, nie, ako sa to... Nie. To hiti. 75 guys, ok. Môžeš tu rýchlo spomaliť, kde som chytol červenú. Hej, už aj vám drajnú. Aspoň sa najem trochu. Jo, no, také bych si něco dal. Môžeme zastaviť aj kdyby. Vy ste vyjeli, ne, pred chvíľičkou? No, tak sa to vezme. No, asi tak, ne. Musíte zásobiť pri dízdom. Takže chcete zastaviť na chvíľu? Ne, zatím ne. Ja som hodil duchko do toho. Ale nikoho nevidím. Už je do 50, aby nás dojeli. Oni mieli vlak. Vlak je motoráč. Jo. Je to zvládne. Jeď, Afe, jeď. Zase tam jde sama skanie vepřikovat. Ani ne. Auta na OK, mňa ani nie tu, nie je žiadne skanie. Môžem, nebo jak ste na tom vzadu? Jo, dobře sme na tom. Oj, my sa tak rozpíštíme. Ale sme v Polsku, tým čvole. Ďakujem. Ivan. Čo to je?
To Polsko je také veľké. What? Jaký veľké? Ale mne sa to jednou občas zlakne, obacha na mne. Ja som sa priblížil. I'm running out of fuel, guys. Nie, ode mne tak 100 metrov je odstup radši. Dobre, asi budem musieť zobrať naftu, lebo prdeli. Ja ježi, mám len to, ja som psycho, ja priblížil na chvíľu a... som to vychytal. Keď nemôžu, Bene, mať smúlu. Ríči. Tam si zmizol. Natankovať. No, tam je dervíček. Ten kamion. Mimo, dáme tu sedáky dať na bandasku. Zapomňal dať cigavnú na adres. Zadelej si kufra a nalej si naftu tam, ať nemusíš... Hej, rozlejem sa na hodla. To na to bych neriskoval, tam budeš zapolovať. Tak aspoň budem musieť za všetkých obiehať, to je pohľadne. Keby si moc. No za to veľa ľudí sme zatiaľ nestretli. Ale rovno, hej, inde sa ani nedá ísť veľmi, čiže... Hej, ghost riding, hè? Ale som tam musel ísť medzi prekážky, som skoro nevošiel. To je od Slavu. Ja som taký vysoký, jak ty vole, tvoje kolesa. Si to paráda. Tu napojeme do ľava, hej. Dobre. Niekto tam je, tak to idem bloknúť troška. To vyzerá na kruhač. Mhm, to je kruhač. Je to kruhač. A nem na to. Ty ho mňa napalil, Ľuboš? No, skoro. Ja to spíjam, ja mám keramické druhy. Na druhý výjazd, hej? Takže je obnoj. Takže na druhý výjazd. To by som mal istú ten. Tam, kde sa dá ísť, Kristi, páň. Do textúry snáď nepôjdeš. To je taký výra. Tu ľudí ste videli, ak nikdy jezdil. Ja si to lagol tebe. Niekto brzdí.
Jedete? Moje pohľad. Jo, Ivan. Každému to laguje, nelen vám, čiže je pohoda. Áno, Sireka, zeme, ulapovať. Tu som dneska išiel. Áno. Tam doprava, hej, potom. Hned jestli... první doprava? Hej, prvú teraz, čo sa pýtať. Jasne, tady som zobral za kasku do piahy a... Sorry. Skoro som to sa vybúral. Skoro som aj teba vybúral. Ne, v pohode. Protože ten Superb nejde si šrotovať. Tak to by sme byli bez navigátora. Ale tu je dosť veľa ľudí, takže dávajte bacha. Kam teď? Poďteš rovno. Jo. Alebo, hej, choď rovno. Čiže dostane sa takisto, aký si išiel doľava, ale choď rovno. A potom ten, jak urobíš ten oblúk, pôjdeš doprava a zas doprava. OK. Chápeš. Proste na tú cestu ste. Neviem, prečo ma to tady posiela, ale to je... Ja pôjdem skrátko, že som tam došiel skôr. Tam je znova kolečka po meste. Jo. Vypadá tu to. Bacha, super. Ale to je z doľava a doľava a doľava. Doprava, ne? No, my si dávame kolečko po meste. Vo Varšave doprava, to je z doľava. A Mokum ide do servisu. A ja som pristál za Ivanem, že jo? Jo? A tam zase doprava. A dále rovně? Hehe, rovno. Ja tu to jas ťaha doľava, na okresku. BND. Budem projíždět každý město. Yeah, fine, just go. Myslíš? Oh, sorry, man. Bacha. XP. Stojíme, jo? Na chvíľu. Ale rovno. Máme my to, či čo tam? Ja neviem, čo tam vyvádí. Té, co ten jeden vyšiel? Jeden mnou sa to otáčem. A jeden. Tam sa pomáhneš. Tam ešte drebené kolem ja potka. Ešte tá fotka. Tak však ponáhľam sa, aby som sa dostal tie miesto, aby ste nešli chujovo, ne? To pôjde na ajka. Ajka. No, díky. Vo Varšave. Tak ako... Ja myslím, že kolečka Som to musel oddialiť, aby som to... Mi to neukazovalo dobre. Som to musel dať na veľmi ďaleko, aby som to videl vôbec. Okom, you can overtake me. Potom pojeme dlho rovno. Fuck. To bolo tesné. Yeah. Okay, počkaj, ne, dlho rovno. Zahovorím. Ja som chcel ísť na Prahu.
Pojďme takto. Takto. Ne, počkej. Takra. Takto. Kurňa. Boha, to tá navigácia to naštelovať. Počúvaj, Flash. Áno? Na ďalšom je odpočívadlo. Teraz bude odpočívadlo. No. Za odpočívadlom poješ doprava, čiže dole, ako z tej cesty, a doľava potom, hej? Mhm, OK. Jo, to je tá okreska. Máš to mapy aktualizované? Čo? Máš aktualizované mapy? Hej, 2004. Ne, on má to, keca, on má ešte tú starou mapu, hledá v tom. Ty musíš zastaviť, musíš spraviť v komak, kružnice si kresliť. No. Brát kompas sa budú. Takový to knižní vydání ešte to starý. Ale hodne staré, ne? Že sa mu to rozleselo. A, hodne starý. Dýhajú. To měl Olcita, tam jsem to měl ještě. Tady jsme dole, ano. Chlapci, jdem 200, takže kde dáče má. Počkej, než jsem uvolnil na sukces. Radši jsem to oprel na stěnu. Tu doľava, hej. Perfekto. A teraz nap doprava, hej. Ale to už by som mal stihnúť prísta, že? Len keby náhodou. OK. Ja neviem, na čo tu stojím, bože ako dáš. Dúfam, že nikoho nenapadne tu v tom proti smeru. Je takto proti nám. Nice. Ne, tu sme my. Tam to musí být asi. Za nami právě, že jde. Co pak povídal? Že jeden chlapec oběhá. Doslovně. Že jeden člověk bude oběhat zozadu. Jo. Berem to ještě, ne? Ano. A nie ještě. Ladies, watch out. Extra go for the damage. Watch out. It wasn't me, lol. B&D, I've got damage from that the faking guy. Ah, okay. Yeah, so Jedno tam byl rozjetý a vůbcel se. Another one is coming, guys. Another one is coming. Ještě jeden jde. Jdu si vyjavil? Není to Pavel vyšetl. Taký zdatná angličtina. Bacha je za... Ivane, bacha! Myslíš, že ťa rozumie? Ivan rozumie, on je taký všeobecný. Tak, ktorý zbyť nad ním. Asi to nie našiel. Ivan je v pohode. Ak ser, vypadni nebo kýž, vidím, jak to... Je to Sirek, Ivan. Red light. Plak? Ne, červené. Headster! Blokuje. To zase musí rozjet. Po tento spraky sme je asi zastaviť, či čo? Onondor. Vedliečko, sundej ho. Idem. Headstera. Vybržduje. Jo, no.
zastaví tu, v tom zúžení. Jo, vyšpehnul. Popotlač. Takže stojíte, jo? Ne, couvá, stojíme. Počkám, co tam vyřeší. Já mám ruč. Report. Guys, report Hexter. For blocking. Kde to je? Yeah. Thank you, and ramming. And ramming too, Ivan. Je Slovák. Obehnu zľava? To je Slovák. To víš. Nemůžem, to, tady je to rozstřížené. Ja aj Fica má tam na tomto. No, bo ja skuč. Ty kokote vypa... Už môžete ísť pohodlne. Kokote vypadni, nebo ty zmydlím jak to. Těma dní vlastní matka nepozná. Sorry, neštěl naštartovať. Sorry, it's too late, Hackster. Vidie ho asi zničil ten motor. A tento má fotku Danka. Vo Fico, nie? Ale hej, ale ten druhý. Hej? Hej, on má asi dotrbaný traktor, tak ako to nie. OK. Nech sa postaj bokem. Potám bokem, ja. Jo, no, ja mu z toho stále toto, mu to stále skape. Dobre, dávajte pacha, lebo ja mu to chvíľu zdrcne v kopci. Ja si taký pekný kopček. No ja mám 24 tu. Ja 9, takže pohoda, ťa potlačím. Ty mi hľadí úplne vzadu s tým revíti. A vidíš, prečo len skaný FPN. No práve, to si musí zmieniť. No ja idem si prežal. Že ti nebudu. Ide to celkom či ani, že? Hej, dá sa. Jo, jeden. Uj! Tak grafíku, hoď tam jedničku, nebo ti pomôžu. Nepomôžu ani dve. A už sa rozjíždí. Čo tam blokuješ, či čo? Ne, proste... Do toho kopce nechtěl táhnout, chviličku. Už se rozjel. Jajkoval, chápem. Tak máte chvíli dvě, kudy jo, ne? Mám kolik, asi 30% rozbitý. Vidíte, jak kačky zase. Díky tomu, jak se do mě opřel. Víš to, ví, jak to poví. Tá to vede vůl. Tady zase brzdím. Vždycky do kopečka mě zbrzdíte. Ale ja predu nejsom teraz, čiže... No tak máš ja. Jo, vy už všichni blikáte, nebo jenom niektorí? Všichni niektorí. Ti, co mají nadrozmier. Ja nemám nadrozmier, ja blikám furt. Jeden. Ja mám schodpre auto. Protismier. Aha. Pasa. Že ale stojí na boku. Na boku, ako doslova? Ne. Pangej tu. A už jedem. Aspoň či tak. Mňa zaujímalo, jak by koumali tie Schwarzmillery, že už fungujú. Čo s tým urobili? Neviem, včera som s tým jela v pohode. Hej, ale že tak hovorili, že to nevedia urobiť a zrazu to. Zase tam vepředu něco jede? Hej, to je ten jeden z těch dvou. Dneska písal nad mnou. Co? Po toto, že jdu tě. To je Švec. Bacha, protismer. A to je ten retard. Ide oproti vám ten Hexter a právě asi urobil salto, nevím či ne. Je, už je. Jo, už je mimo. Počkej, to je ten Pico, hej. Hej. A Danko je ten druhý, úplne? Hej, trefa. Čekaj, prečo mi to? To sú kokoti. No, čo už. Mám guys overtaking.
Zase do mě to napral. Jejma, jak? Já to odpojím a vyklidu. Vysere. Já bych do něj... Nás tam bouraj. Pustíme se do něho všichni, jo. Bendičku, máš tam pět. A mi zbalcem o GPS-ku, ty vole. Jedu. Zatrme, že jsi na mé mapu. Dobrý. Tak. Jdu za nami ty dva? Hm? Nevím, teraz nepozerám. Jo, jedu dopředu bych řekl, podle tabu. 50 metrů jsou ode mě. Už dačo vidím, už dačo vidím. Bacha, pekne. Bacha, budu vás asi blokovat. Pekne, tam. Pekne, kusím. No, tak budu držet play, protože mám zničený kam, ten na tahač. Obehuje, hej. Takže v Praze do servisu? Hej. Ne, jeďte dál, protože já chci vydržet. Když tak řekněte. Pusy. Nejhorší. Spod, že tak. One overtaking, one overtaking. Poběhá ten hackster, Jackson. A bourá nebo ne? Já jim Pavla zatím. Já, to rovno si ještě. Já jsem radši udělal myšku. A Pavla má slabost, víš. No. Já mu ukážu slabost. Na také dafiky. Bacha, flash je za tebou. Na také bezmiadné dafiky, víš. B&D, blocking. Jede, přede mnou. Blocking, blocking. No já to natáčím a opak reportu. Já už jsem mluvil reportu. Jo? No já mi, jako mi na tom, na stránkách, víš co? Wait. I am taking outside, man. To obehuje? Další obehuje, bacha. Dám to. Zase někoho zramoval ten hack. Hej, co kdyby jsme zastavili? Jo, můžeme. Už bude v Praze. Pavel, go. Pavel, go, hey, overtake me. Pavel, go overtake me. Okay. Was it the hackster again? Mokun, go overtake me. Bacha, Luboš, hej. Go, man. Víš, už to netáhne. Abych jako asi zastavil. Go. Ano, no, rebel, go. Go. Jedem do servisu. Jo, pojďte. Do servisu, kde dávaj. Go. Už je Luboš. Už je Luboš skýtal, večo. Já jsem mu to vrátil. Jak som videl. To videl. To by ho treba z boku. Dobre, teraz rovno pôjdete stále. Dajte si húčku. Stupid Brazilian ass. Poď kamať, prejde. Ja budem asi doprava, hej. Zaši, doprava. Elbig, ale bojím sa, co vyvede. Jeď, slyší. Poď. On je zde udělá. Já už ho mám natočeného. Je tam Ben. Where are we going now? Doprava, pojď. Doprava. Je doprava. A co ten servis? Já musím do servisu a s tím. Já jdem do tak... I vy jeďte, já vás dohoním. Potom po tej dlhé okreske, ne? Hej. Guys, if you need to go to service, just go, if not, turn right. Pořád rovně? Nebo tam? Na kruhači rovně. Druhý výjazd. Jo. And we are going to a small road, which is facing to Frankfurt, so... Go. Nevím, či mám taky otevnit. No jo, vy si stupněte do vchodu. A potom najbližšie doľava. ...35% táče. Kde ten blbej vůbec, když má tej bej? Na dvojke. Vojte tam zabíjajú ľudí, vieš. Čo?
A potom do Briava, hej. Ja viem. Nejak málo by to točil, ne? No, moc sem si nadiel. Boha, prečo ma to tady to, že niekto ste... A kde rovno? Doprava. Ivan, right, turn right. OK. Dobre, idem za vami. Hej, na kruhači rovno. Už sme za tým, dám. Ja ten tom tej taký rád. Tu už začína troška premávka, čiže... Rovno? Ja. A tam ste ešte doľava, dúfam, nie? To stále rovno. No po tej OK sa na Frankfurt. No, na okresku na Frankfurt. Baro, my byli na Frankfurt. Pavel, idete na hovno. Ja sa držím za kosírkem. Ľuboš, aj ty ideš na hovno. No, pospoňal. Tam sa dojde, na tú okresku, dole? Hej. To sa vrátime. Ja som práve jel za košírkom. Nevadí, dobre, otočíme to v pohode. Ale neviem, kde, počkaj. Tady, iba budeme ďalej a tak... Ty tam môžem najet, ne? Red light. Na tú okresku. A tu som tu. Tak čo? Ja by som to radšej otočil tu, no. Ivan, we are going wrong. Fuck! Lol. Nice. Nice, guys. Why? Fuck, Ty bro. Škoda, že si to nevideli. To. No dobre. Ale nič, troška sa tu natrpali. Kim. Ivan, no, ne? Po okresku sa nedostajeme tak rýchlo. No tak... Dobre, nevadí, poďme staje to. Počkajte, neotačajte sa. Pôjdeme stať, je to. Potom je hobite za kombináciu. Ale... No, také troška tipné veci sa dejú. No, čiže teraz som tu potrebujem ísť takto. Tak. No, jednoduchšie to bude stať, je to ísť, fajn. Dobre, pôjdeme rovno stať, je to. Poďte za mnou, ideme. Jadu poslední. Ivan je asi v servise, čo? Asi jo. Proti smer. No, tak ho počkáme. Ja si to povedz po anglicky. Dobre, čiže, vychoďte normálne po tej okreske. A stále rovno, hej. No, pochopiteľ. Okay. A stretneme sa... Po Frankfurte? My sa dáme na tú okresku, tam je tá benzínka. Ale tá ďalšia až, nie tá prvá, ale tá druhá. A vy ako kade chcete ísť? My ideme po diaľnici, teraz stajete ze spodu a tam sa na to... Vy ste išli na tú peťku? Hej, lebo ja som po nej zaujímavý. Aby ste tam mali byť skôr asi. No však uvidíme. Jevaro. Koľko máš damage? Tady je jenom 4%, ale náklad 78%. Na svoj kilometrík. No to tak, vieš, že sa začalo tačiť a napalo do neho. No aj tak to mi nemohol udiať. Ivan, to mi udial tamten. Aj. Ten headstern. Ten Fico?
No. Protože Ivan mi mohl pár procent. Lak. Viděl jsem. We are we going now to Frankfurt, yes? Yes. Yeah. Okay. No a teraz je otázka, či pôjde stať to, alebo po tej ceste, kde mal ísť. Ivan. What? Will you drive by small road, or will you join us on the highway? To fakt. Pleši, kolik ideš? 75. Indy, next time better is waiting for us. Ah, they just didn't turn right, so I followed them. But we will join you. Mám firmní barvy, tak se mi to nestane. Mám tady small road or five highway. It's up to you. You can go with us or alone, so. Okay, small road. Dobre, tak my ideme teda, chybajte. Dvaja zabludilci. Do šírku je, všetko mi. Jeden, počkajte na kolku. Tak kľudne môžeme ísť za 90, aby sme ich dobehli. Myslím, že sme troška pozadu. Stojíme na benzínke? Ne, kľudne môžete ísť. Ale ja potrebujem benzín. Tak si ho zober. Díky, tak to, jo, by mi nedošlo. Tak rovnou pak skoč do servisu, ale... Ja tankuješ ten benzín. Jasne, späť do priehy. Tak však sa zastavte kľudne, nech zastaví Fletch, však sa zastavíte s nami. Prečo zatrží z motor. Napravo stojí na auto. Tak stojíme na benzínke, hej? Guys, we are stopping to gas station. Little break, you manage? Yes. Where did I? Commercial break. Ale rovno, hej. Takže zase tak, kde odbočíte a pojete do Fínska. Jedine s krátkou, ne? Mhm. Križom cez hory. Možno aj po vode. Kamo, na pluske ide kameňák. Uá. Okay. Pacha, predjíždí jeden. Práve že jednotka. No. Ale nič lepšie v tomto nezde zatiaľ, takže... Búkam toto. Budú dávať kroniku temné, ak si si to... Aj,
nejaký Turek. A na tej pumpe asi budem musieť tiež tankovať, bo chvíli mi to zas umre. Ale Ivaj. Neboj, v klidu. Môžem? Ja si idem zobrať tu na... na tú pompu. Ešte Mokum tu není. Okay. Mokum, you can move. Oh, for God's sake. No kde ste teď jas, vy zabudlujúci? Ale rovno choďte, hej, ja som ešte na to. Na dalí. Hej, blijf staan, hij heeft geen alarm, ligt er niks aan. My sme na tým prvej benzínke teraz. Knallen ze er zo op. My už sme o chvíľku na tej odbočke, kde sa budeme napájať, čiže voda. Asi cenia až tak o chvíľku. Sme zhruba pod vámi. Presne pod vámi sme teraz. Na cesta, čo ide pod. Na peťke sme teraz pred vámi, ak je benzínka. Ekolo nohým behku pôjdete. Takže vás nemáme nikde čakať, nemáme ísť. Ja ne, choďte. To môžeš ísť. Ešte prieme skôr, jak by to že... No to tu chce vidieť. Toto je výzva, chlapci. No keď pojete 75, tak som sa stretnú. Alebo Frankfurt, nemáš. A by to všetky zhrať. Zákaz. No ideme doprava, hej, hoši. Heb geen sigaretten. Jo. Sigaretten maken. Heb ik niet. Aanschaffen. Nee. Niet lui wezen, sigaretten maken. Heb je ooit mijn blik hier van haar? Heb je ooit speciaal? Mhm. Dat was een poker. Eske, Raska. Ik ben die fijn. Terrein. Buchol som to do teba? Ne. Zasa čehmena, nie. Aha, zase jde ten Turek. Yeah. A jo, v kuse jde, bude retard. Perse, what are you doing, man? Just continue. A kdyby si zůsta na tom přijezdu, check it rain, check it rain. Headlights. Proč za pumba, no? Ej, idiot. A nepochopím takých lidí, ty vole. I had, head. Proste ty vole, obehne ťa, zastaví a zase ťa obehne. Myslím, že vás dobehneme.
To je train? Yeah. Poďte smer. Tretí vlak už ide. Rebel on report, he's blocking the road. Toto co? Tretí vlak. Be careful, man. Bacha, zase hane to, že takto ide, ale trak, trak napravo, bacha. Tu pôjdeme rovno a na ďalšie doprava. Teraz sme na tom výjazde na diaľnicu, chlapci. Už by ste tu mali byť, nie? Na ktorom výjazde? No, pekná možnosť na diaľnicu ísť. A? Na deviatku, tuším. To je. Tak nie, stále rovno, neodpočujte tu, no ešte ideme ďalej až na ďalšie doprava. Na deviatku. Na 15 na stačku autom. Výpek. Má lak podľa mňa. Teraz pojeme dole tu na. Čo chytol lak či čo? Asi jo, pretože kola sa mu točil. No, presne. Lak. Už si videl kameňa v peťku, ne? BND. Bude tak. Which way do we go? Straight on, straight on, straight on. Onder de viaduct. Voor rechtdoor dus. Yes. We rijden za nimi, hej. Rozpočkam. Idem pozrieť, či už prešli. Hlasi, hej. Wow! No jo, na fíček se rozjel. Mora vynáš, kde je kopka. To si dal dobře. Kecejte, co jste mi přes ten den s ním dělali? Asi slabá životnosť, vieš. Vyfrezuju hlavu z Mercedesu a uvidíte, jak to pojede. Ste prešli tady to? Už asi hej, čo? Ja sme na nejakých pekných zakrutách. Pekných zakrutách? Veľmi veľa pekných zakrut, to není, to nie je proste. Tak idem 40 po dole kopce. Luboš, doprava potom, hej? Zakrutách. Uh-huh. Ty, počkaj. Hej, doprava. Po chvíľu sme na takej križovatke okresiek. Bož tu doprava a po hlavu. Á, vidím BND. Také, také. Jak si sa to tak rýchlo dostal? Čo jak, ja som sa tu rýchlo dostal. Už sme tu všetci. Doľava, Luba, šibaj. A 7-5 dajte. Mhm. No ešte sme tu skôr ako oni.
To by sme mali spomaliť troška, niečo počkám. Ak. Koľko tu máš BND dokonca? 6-5, dačo. Bože, mám dvakrát toľko. Alebo máš náklad do Košic, to bude asi tým. Dolý odvál. Nevadí. Bolaš, že si za Pavlom? Ne, ale vidím ho. Pavle, jeď! Nemůžu, košírek tu je přede mnou. Tak díky, já už se rád. To však brzdím, že bychom se pospájali, ne? To se ti fakt povedlo v kopci. Tak zkusí ve čtverku. You hit me? Zavládlo ticho. Ja rozmýšľam, čo som to povedal do dobe, je? Nemohli sa rozvieť. Bo som videl, jak štartuje motor. Teraz mám tam potisnutý, vole. Asi zastavíme, čo? Na co? Tak ja neviem, čo tam robíte vzadu. Ja si tam boli toto, v tom kopci, jak zahvíti. Tak, že ja som to do toho kopce vyjížděl 15. Ja na šperku. Ja na dvojku. Ja raz piatočku. Dobre, ja idem zobrať návku, takže poďte dole tu na pumpe na chvíľu. Kde to ja stojím v tom kopci? Aby sme sa počkali. Takže na pumpu, jo? Jo, kľudne. Tak asi taký do tanku. Môžeš. Ale tady nějaký odsaz s tím, s osobákem přikáží. Už ho trochu posunout. Pozdrhnul už. Jak jsem to měl v plánu. Za jakou se ta fika? Víš co, posledná to tam říká pedál, tak? Guys, be careful, we are stopping, so. Pojďme po ďalej, nechci. Are we stopping? Yeah. Yes. Ty už môžeme ísť? My už máme benzín, my sme boli pred tým. Aha. OK, so we can go. No. Jo, Flash je zase za mnou, paráda. To 75, hej. 75, hej. Hej. Máme ten MP, no? Good time for Ivan to overtake. Tak je, heď ti lenochu. To je tam úplne vpredu. Ale rovno, hej, choď. Nemám to druhé auto, že by som blokoval aj druhú stranu.
Ani z nejeden. Nevadí. To napadlo, on to má polo. Postala? No, ja som to uhol. Blázon. Na to si zvykneš. Ja už som si zvykol. Jo. Jo, a my všichni za tma vybrzdíme. Just right, man. Musíš trénovať aj akcie, vieš. To sa ti potom na dvojke zíde. A, zatačky. Pre. Dneska to za mňa trénuje def. Dávaj pozor, ľudneš. Ale nemusíte zastaviť. Nezastavujem, ale tu máme. D&D, you're lagging. Everyone's lagging, not just me. I don't think I'm lagging. Laggy. Laggy? Yeah. Laggy. Kurva! Kurva! Až tak je. Tak to behuje. Je nejakej ten. To můžete si šrotovat. Skoro si ma vyboral, ty vole. Už zas? Já to natáčam, takže není problém to potom ukázat. No, chce s tím autem jezdit konečně. Daj mu napor. Okem. Snažím se jíst tak, aby se vám nezavad. Stop, man. Avoiding lagging trailer. Oh. Ah. Lagi. Kurti. Toto bola celkom pokojná okreska. Čo teraz bude? Teď je to pokojná okreska. Dřív tu bolo narváno, teď je tu klídek. Pohoda, klídek a tabáček. Ani strnku nevidíš. To by si chcel vena. Ale rovno na prvé doprava po tom meste. Okay. Rovno až kým sa dá ísť a potom podávame. Jožka lagy, hej bacha. Dobrý. Je tady nejaký provoz ve meste. Pozor. Protismer. Protismer. Polár. Bacha. A sú dobrý sebe. Nám. Bože, tak ťa pám. Jo. Máš to natočený. Ja nevyjedu odsud asi. Vyjedeš, my ti pomôžem. Ty. Zatlač do nej. Zatlač. Jo. Ukáž. Je už by ti malo ísť. Návěc. Na cestu už by ti malo ísť. Jo, už to je dobrý. Lešik, počkaj na zlobo. Juž. Troška sa to tu... Čekám. Zomlelo. Presne na zatačke, že by bolo vidno, dobré. To je poliek, aj keby dostal šmík, alebo čo? Nie? Tak, to je servis, potrebu do servisu vás stačí. Ďalší polák. Pôjdeme okolo. Doprava a tam bude. To je ten istý, nie? To je ten istý typek, bacha.
Be Service careful, je tu na doba, ako odpočíš. Dopriava, a rovno. A ja už ho vidím. Tam. Tak. Ja som to do teba nebuchol. Surface point. Okay, to je jasno, som to umyslený. Dobre, počkáme sa takto, lebo... Parent, ja už idem, len zdravím, že poďte pomalšie, lebo sa počkáme, tak ktorí išli do servisu. Nedám ti v cítku. To len dáš do behu. Grafik je za váma. Ty si tu? No jasný. Ľuboš tu je, čo ja máš. Ja som za Ľubošem. Podívej sa. God damn it! Keď chceš, môžeme to tu nás rovnať na choď. Oh, ty si tu krásne vysekal jeden týpek. Ej, ty stoj. Bacha na tie autá. Vlastne. Na 19 sa bavia. Ten tak pie reagoval. Anybody hear the CD? Stojíme tu či čo? Ja to ime nebo jdeme? Neviem. Tak sa hýbem na ime. Where do I go, guys? Because I don't have navigation. You don't need, man. Just follow them. Drive on service point to the right, the left. You see us. To obehuje bacha. No toto je blokuj. Ako, že čo? Links, když máme prošlou pivo. Hoši, teď dostaneme všichni ban za blokování. My ne, my stojíme na chodníku. Vender, postresil to, ideš. Ale prosím ťa. Ne, hovoríš, že som spevnul, nie za to, že tu stojím. Ja si ma potrebujem nastaviť GPS-ko, takže čo? Na 19-ky to hovorí. Nech ide do predele. Ale ty traja sa poznajú. A nech sa poznajú časky. To možno bude ja poznám nejaký... teba a ty poznáš ma, poznáme sa navzájom. To bude nejaký zorganizovaný gang. Nechme na nich. Tiež si myslím. Už sú tu oni? Že mi tak blbo ukazuje tú cestu do Márišky. Jas by sme mali ísť hoje na Kolíne a potom po okreske okolo Ligy. Hej, tak, ale dá sa ísť aj dole na Mannheim. Ja by som radšej z vrchu to zobral. Tak dobre, pojme stáme. Po spodu je to také menej okreskovité. Práve, díka. Letíme vám píša FK. Black Ivan je AFK. Aha. Čo tu ty vole cúvajú jak retardy na tej ceste ako? Fuck. Report. Je to kružko. Čo to tu pred nami vole? You can go, guys. To neprojedem. Now we are waiting for Ivan. Ale choďte pomaličky, hej. Oh. To neprojedem, oni nás bloknú. To nemá smysl tam spát. Na mě půjďte, já to projednu. No, tak 4 ne. Ty dafík pěkně vzadu dostaneš. Víte, tak se tady narvu mezi... Ne, podle mě jak půjdeme, tak nás nechají trochu. Hej, chceš vidět, jak půjdeme a nás nechají, to pozere. No tak jebaně, ale ty si auto.
Já jsem to taky natočil, že já fakt taky reportnu. Od zprava. No choď Flash. Od za mnou. Od za mnou. Pojďte všichni, abych je vytlačil. Jo, není problém. Hora. Uděláme přitlačovanou. How are we guys moving? Opa, to bolo LVT. We are standing still here, still, eh? Yeah, they're blocking the road. The faggots. Jde mi dopředu, já to tam protáhnu. No, a co ty? Top blocking road! Víš, vej, že mu skapal motor. Top suck me. PS F7. To je kokot. Ja to nevidím, ty vole. Že nemá na klavesnici F7 tlačítko. A tá je to, ideme rovno, alebo kade? Okom, go, go, go! OK. Vole, to sú retardy. Do you want rec? To je recording report. Prejdi cez neho. What's up and down? No, zrazu sa pohľad. Asi som ťa trošku zdravoval. Bacha, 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 bacha. 184-kový. Mám to natočené, repo 815. Aj. Hej, kopol sa dopehnul. 815, jo. No, choď postupne ďalej. Ja všetko natočím, čiže pohoda. Ja to taky všetko natočím. What are you doing, man? A co? Je, yeah, a už mě to sere, asi tam projedu já. Zatěhnu ručku, zatěhnu ručku. Já mám zatěhnu tu. Ale flashový ho vyjím. Mám. Bob, block hey, the road now. Jsou kokoti. Za tohle by do mě dostat permabanu. To v proti sme je pohoda. Však no, proto sem... Master blocking. Další proti sme je. Proto sem zústal stát pred těma svodidlama, že to objedem proti sme, no. Ale tak zase keby my išli 10 proti sme je, tak to už by bol dačo. Usmě tam! Ty vole, napíšem už asi kamarátovi po tu seru. Kde, že nejde nějak kontaktovat adminy, ho? Vypustíte Pavlíka. Já jsem to prejel. Bacha, Pavel obehuje. Bacha, bacha, bacha. Jede ti tam. What's your problem, man? You are sorry? Really? Že je mu to ľúto, nebanujte ma, prosím. To na čemu 19? Hej, I am sorry, toto puse hovorí. Neskoro. Môžeš sa pohnúť, musel si pohnúť. Aj z leda vypadí. Too late, man, too late. Počkajte, potrebujem ich IDčka, už sa riešte pán sekundu, pustím ma. Ty napsal adminu, nebo co? Jo. 1074. Já mám teďka nějaký ty videa, jestli by si chtěl, víš co? Já mám videa, víš co, s IDčkama. 728 a třetí faktory. 728 and... Je, 748. Bacha! 114, můžeš si pýdat. To mělo být dost jako co? What's your problem now? Vole, to jsou retardy, toto. Máš to všechno ty IDčka? Hej, ty traja už dostanu a tento tu neviem čo robí. Jak si napsal adminu? To 74 to je? Tento tu, ne? Mhm.
Persa, what is this guy doing? Yes, bandage boy. He talked to... Not so way. DB-19. Oh. No, it, blokujem. 1-8-4 a ten je ďalší ktorý. 8-1-5, máš? Poďte. A 1084 máš? To som upísal. Tu máš? Hello, bye. Bye. Poďte. Go away. Nemôžu, ja som sektri. Nemôžeš cúpať? Jo, prčo si... Couvám, jo, trošku. Nevidím. Môžeš v pohode ešte, pahmeť jou. Už, bacha. Ej, musí to zaseknúť, ja sa z turma inak nedostane. Ešte dozadu, či čo? Nechneme. O chvíľu dojde Jeff, mal by ich tu vypanovať. Tam tých dvoch. Teda tých troch, čo odišli. Pevne poď dopredu a neriešte ich už. Nepustia. Choď. Tvoje ma blokuje zrkadlom spätným. Neprejdi! Dostanú ban hned, nebo jak? Aj, rieši sa to, nebojme. Poďte ďalej, keď môžete. Bacha, flešik. No, už mi stane nahral. Rusak! Jeden týden. Tak jo, teda jo. Nic moc. To buď rád. Buď rád za týden, vole. Mohl dostať jenom na 2 dny, jak většinu dávaj. Jo. Je to permanent. Permanent. Tak, kdo to cúva? Rusák. Tomu sa vyjaví kontaktu. Bacha, ide ti zpráva. Bacha, ide ti zpráva. Bacha, raz. Zas ti, ježiš, ten retard. Ježiš, ten debil, nemu ten permanent. My potrebujeme ísť tiež doprava. No im chcel dať 7 doby, ale dal pekne. Aj, doprava potrebujem. Dobře mu tak, vole. Doprava, jo. Jinak mu to tam nechá už, vole. Jeď, Pavle. Snažím se, ale... Když se rozjedu, tak tamhle ty blokováčci... Doprava teda, jo? Hej. Jo. A mě to zdrclo. Sorry. Já není som dafik, ja to vytiahnem. Bacha, za mnou dajaký main, bez svetiel, bez všetkého. Guys, be happy that we could go. Oh. Môžem jeť. Jeff didn't come, we would be stuck for... I don't know. Obehuje 1058. On když dá ban, tak to nemôže vrátiť zpět? Nebo co? Môže. Dá sa to, len potom musia písať, aké by žiadosť o unban a ten, kto dáva ban, rieši aj žiadosť o unban. Má na to 7 dní, aby to vyriešil. A keď on sa rozhodne, že... že proste nebudeš mať unban, tak nebudeš mať unban a potom sa to musí riešiť zase neviem s kým, neviem čiže... Tak sa sem... Unban za prachy. Čože? Ten tu zase ja. Čo si žavel? Že tu není unban za prachy, že by si zaplatili, ja neviem, plácnu 10 euro a mohli ísť dál. No a čo si chcel? Ja som si jenom zeptal, jak si sem zavolal toho admina, nebo jak si sem zavolal toho admina. Takže som ho napísal na Steam. Aha, tak to je ono. Ty máš zátelík, jo? Ale zopar, hej, zopar. Ale co to tady vyvádíš? Som sa zakúkal a potom som nejak strhol vole. Máme ešte na reportovať na stránce, nebo už ne? Ne, treba, myslím, že nejak 4 dostali bána, jeden asi. Ty by mohli ešte dostať, víš co třeba? Ja si potom pozriem to video, čo mám a... Ale môžeš kľudne, ako, neviem, môžeš. Tak ja im to tam vypíšu, je to nejako. Ale to ti nepôjde, pokud...
Mají teďka ban, tak nemůžu jít na vás. Guys, are we going straight or... Yes, still straight. Guys, still straight. Oh. Straight on. Ako, nedá ban tým istým, čo už dostali, ale tí, čo ešte nedostali, tak tým môžu dostali. No ale tak počkejte, ne? Až to, až im vyprší tenhle sedmidení, ale ne, tak im to tam dejte znovu. Nie, tak sa to nedá, za tú istú, za ten istý priestor, kde môžu dostať nekrát. To no, nemáš na tom čas, ne? Na yes. Tu. Máš na tom datum. A do háje. No jo, vlastne, tam datum. A škoda. Nepsa datum. Ale tak on dal ban jenom dvou hráčům, že jo? Já mám čtyři. Čtyři dostali právě, že by to má. Tři? Pořád schále, věř. Pavle, to je tak, keď koukám kameňák, víš. To se já dostavu. Tu na potom to pravé jdeme, ne? Dojď. Yes. A košírek vlastně taky zjistí, tak to je jedno. To je pravé. Jo. To pravá. Yes. To je taký rusák, pacha. Není náš. Nečekaný. Ne, napísal jsem jednému, ten na mě se vysral jsem. Napísal som ďalšiemu, ten mi odpísal, že čo môžem pre teba urobiť, to som mu napísal, že čo treba. A ďalšiemu, keď som napísal, čiže asi prišiel. No pár ich poznám, lebo niektorých som stretol pre len tak rando, potom som párkrát s nimi rozprával. Tak, ale, tak ktorých a poznám. Ale, ak nám udiala i doprovod. Admini? Jo. Ale písal. Ale je tam niekto v admin týmu, ako taký Čech? Jeden ti dal pán, ne? Je tam jeden Čech z Ostravy, ale toho nepoznám. A potom taký vyšší, čo je, akože on je... To volá tamto je community manager. V podstate... dá sa povedať, že... dosť vysoko tam je, tak je tam jeden chalán z Bratislavy. Hm? Neviem, možno si videl, on má meno, že... On má nick, že Burner. On je takého Homera Simpsona na... Avatare. Mne sa říká to meno Burnet, som už nikde videl v chatu asi. Hej, on dosť veľa vecí tam aj riešil, je to to. Ale čo som si všimol, je tam jeden Čech zo Stravy, taký chalán tiež. Napíšime, ak nám udej doprava, to bude nejlepší. A potom je tam kopa Britov a rôznorody sú tam. Ja čo som v podstate po flagshipe. No. Teraz mi píše, že... Počkaj. Že vďaka, že som mu dal vedieť a že sa ospravedlňuje, že tam nebol niekto skôr ako on. No, že... čo v podstate vo flagshipe, čo robíme eventy, tak v podstate tam je kopa z nich. Dosť veľa ľudí, čo tam je, tak sú v podstate aj admini na mulťaku, alebo majú tam nejaké veci, že ja neviem, moderátor fóra, alebo také blbosti, neviem. Ale mohli by udělat server, kde by byly zrušeny všechny ty kolisní zóny mimo servisu. To ríči, no. A garáža. 100% damage, no to som poriešil. Ježiš. Proste by si musel stáť ve fronte třeba na ten, na loď, nebo... Rieši sa teraz, že či nebude server taký, že bude celý bezkolisný, veš? Tak to beru. Kdy bude? A bude tam omezená rýchlosť? Nevím. Já bych dal 90 omezenou. Já si to každý hlídá sám, dostane každý tachograf a... Ale prostě taky, že se nebude dať búrať, vieš. Hm? Dobre, počkáte ma, lebo já jsem si musel dať to autostave, lebo jsem se vytrepal a jsem vás to damage. Tak se vytřepej, no. My počkáme. Tak někde, jak bude rovinka a bude to přelený, tak zastavím.
kde upadli, že... Ty čo, asi ešte, čo? Dobrý, pohodne. Tady už jo. Přestali před chvíličku. A ztratili jsme lidi, já víš. What is going on, guys? We are waiting for BND. As always, you know. I almost had an accident because of it. Jako trmelce. Kde ta kronika temno? Ještě ty vole, však jedem 170 ještě raz nimi. Ty ja či tak rýchlo nechoď, lebo znova tam pôjdeš. Na autosave. A ideš do mňa smerem? Že jen 200, iba za chvíľu dobe. Čo to bolo? Som si chcel udiel kafe, no aj za chvíľku, až dojedeme. Teraz som nadal aké dlhé rovinky. To je after my... ...tata? Mi píše 1650. Už ťa vidím. Už vás vidíme, jo. Môžeme sa asi hýbať, chlapci. Tak to rozjeďte. A pak tam ho udiel ako trmelec. Ježe. Ne, tu napojeme doprava. A, amen. Jedem na doprava, Borsi. Na Duisburskou. Asi, hej. Jo, já bych jel po tým. Ne, to si na špatným serveru, když si chtěl na Duisburskou. No, ale jel jsem tam dneska, jsem tam jel odpoledne na dvojice a docela brutálně. No, teď jo, právě. Ještě tam narvat konvoj do toho. Pavle, já bych to pekla, ten na trojky. Doprava. Si musím začať nastaviť navigáčku. Počkaj, myslím, že aj doprava mám. Už jedem doprava. O, dobre, deti, a zase doprava na ďalšej. OK. Ja, tady už sa znam. Kto tu požia z iným moc? Ja. Tak polujem. Ja. No, půjžil asi měsíce a pak mi to přišlo, že to taky všechno stejný, monolitický hrozný. Ne, jsou tam ledovky, jako. Minule jsem jel a najednou mi to celý spudlo. A skončil jsem za svodidly. No, tak to víš co, ale ta krajina prostě, já nevím. Jo? To je prostě jenom, jako kdyby si vzal bílou barvu a postřikal. No jasně. Jasně, no. To je iba tak, to je iba animáčka, nič viac. A to jim to trvalo tak dlouho. To tak bývá, to je zimu, no. Není tu žádná ledovka, žádná mlha. Nic. Reálný počasí. Oh, bacha, bacha. Bylo ideálne, kdyby napojili na potaci. Mi skapina motor, ty vole, som skoro neubrzdil, ne? Bože, by si mal aj šmíky, hej, také. Pořád rovne, nebo na dálnici? Rovne. Na diálnicu ideme. Na diálnici, jo. No hej, lebo ideme na okolo, keď ďalš. Ty varo, bacha, sú tam nejaký, či... Nemenči. Už ich počujem. No som sa opýtal, že prečo nám nemáš robiť pilota. A mi napísal, že je to veľmi neefektívne, lebo že strašne veľa reportov dostáva. Čiže v podstate oni väčšinu času ani nejazdia. Ale řekni mi. Když jakoby reportnú v tabu na akýho hráče, tak sa hned na neho díva, nebo musí dostať třeba aspoň 10 reportov? Tak v podstate im tam vyskakujú reporty.
Ideš? Oni vidia, hej, idem, len mi to skapalo. Takže oni majú takovú freaka map, dívaj sa proste. Hej, presne to. Jo, takže ja, když ťa teď zramujú a padú chvíli rovne, tak... No, no to je tak, že tam skáču reporty, hej. Oni tam stále vidia tie reporty a potom sa na to idečko vie hodiť a vie si ho... ako pozrieť a natačiť si, čo chce, hej, a tak ďalej. Tak je dobrý, tak ja môžu ramovať. Asi tak, když niekoho naboráš, on ti dá ramík a pak pôjdeš proste v kudu, tak asi neustáš ban, no. Práve. Neviem, ako to je, že koľko oko musíš dostať, aby si... Ja si třeba myslím, že jestli třeba mají nejaký určitý hráč 10 reportů, tak ho třeba sledujú díle, nebo rozumíš, pak sa na ní dívaj, jak třeba jezdí. Tak jasné, však zasne, že ja to teraz reportím a ty dostaneš ban na týždeň. To je blbo. Jako mne se hodněkrát stalo, že jsem reportoval a už mi to napsal, že byl znovu, už jsem ho reportoval. Takže jako... Když chceš někomu dát ban, tak to fakt dát video na YouTube a dá to na stránku. A reportnul ho tam. Víš, že strašně veľa reportů má, jinak to by sa musel stále pozerať, že není čas. Jako a když tam třeba dá... Tak to vyvádíte. Tak po třech dnech to dostane ban většinou. To je náš? Někdy aj po týdnu. Ne, obehníme. OK. To oběhne mě to. BNDčko jeď, laguje se. Čak 85 jem ti pomáli. Však jo, ale už s tým málem jsem ti měl u sobě. Začal s soba. Napíš ti radši. Dobrý, v pohodě. Napíš ti radši to prejde. Ráno si budu muset dávat větší boh na cestě. Bacha, tu stojí v pravom pruhu kamion. OK. A ideme rovno. Už nestojí. No, už odišiel, ale... Tu ideme rovno, hej, než pojďte. Neviem, kde. OK. Dobře, tak já jedu dolů. Still straight, guys. A tu na... Dobre, idem natankovať, to zase to je pár neužil po chvíľu. Nekecej, ty si stáčíš do barelu, domů. Jedem taky? Na pompu? Já na potřebu, já mám plnou. Na barelu si ne. A kde jedu rovně. To stojí proti smere, dáky, jo. Proti smere. Prostě jeďte a berdečku na zónu. Proč je na pompe. Já ji vidím. No to tam ani jeleště. Já mám taky damage dobrý. Tak už něco špatně, jo? 37 damage mám. Kurát to má nic, jo? To je dole. Ne, dole. Jo, tamhle. Jo, doprava treba ísť. Doprava a pak hned doleva. And I had my left blinker on. Jasný. Brzdí. Dobrý nápad. Kto tam vyšiel? Ty? Na BND, jasne. Jeď. Ja nemôžu to Rafíka furt zastavovať, tak mi ho zadržete. Teď neviem, niekto niečo píše. Hej, na TS-ku. Zatiaľ biele svetlo, ale... Počkám tu radšej. Ja vám posvítim. Bacha proti smer a dosť rýchlo sa žení. Máte aj vy... Nie poskákal. Ten tam poskákal, hej. Máte aj vy biele svetlo? Hej. To je si inspirazenie zelené. Proč zastavíš? Ne, to už hovorím. Plošik spomal. Ty nekáš, že to je 90. Taktika. Já jezdím 30 přes.
Ja viem, ale ja som hovoril o sebe. Najlepší prejazdy sú v tej Francii, jo. Tam môžeš jeť z 90 a... 90 tam jezdím jenom ze Skany. Tam to vôbec neskáče, tam to vôbec neskáče. No, ve Francii nejelu. Acha, protismer. Je, ten pes sa neotravuje. Bebeníku! Poď ke mne! Kam teď? Acha, laguje, dobrý ano. Tak môžeš ma skúsiť zbúrať, ale to asi nepôjde. User disconnected from your channel. Kde sa odhlasil? Taky slyším. Počítej nás, Ivan má najlepší náklad. A co má? Neviem, dá ako takú turbínu, či čo. Jo, na vrtuli. White turbín. Jo. Roberto. Can you let the Corsairek overtake you? No, rovina. No, že ho obehneš potom, keď sa bude dať. Áno, lebo som ho skúšal a na prezi sa drbo do seba spôsobí. No, tak teraz veľmi sa ani nedá. Respektíve asi teraz budeš môcť. Jo, teraz hýbaj. Pojedem ja dopredu. Proti smer. Proti smer. A sa mi to skapalo. Nemáš búhať. Áno. Nie, to je proti tá. Smer. To vlečí. Tady. Je tie rekordem mne. A vlečí sa tady škôl. Podľa mňa. A ty myšlenky dobře drží. Kvalitní pneumatiky. Za 3 eurá bodaj by ne. A kdyby tam dali barunky, tak by si viděl. To kúpi v realizácii. Barom Polaris a jezdíte jak... Držíte jak přibytí. Požrek, go go go! Jo. Za 3 eurá možno tak ventil ani nekúpiš. Hej, nemôžeš mňa přidížiť za taxi, ja neviem čo pak udelám. Ale neboj sa, to všetko vypočítam. Ani na rovine nevíš, čo sa udelá. Jo, jinak dopadneš jak ten. Tě nevšimnu a... Neboj se, já se naskáčím v pohodu. Požírek, you can go, eh? No bože, když tam má kolego přede mnou. Nebude mu to jít. Ještě 350 a jsme tam. A bacha zase vlak a zatím je bílá. Tak jedem, jedem, dokud je bílá. Kdo to nestihne, pozve ostatní na pivo. No, teď pojedu všichni 90 přes přes, ne? Ale do Košic. No, už je červená. Jo, je. A já to neubrzím, já to neubrzím. Red light. Pavle, je to na tobě. Ty varo. Versák to tam ještě nakouřil, ty jo. Pojď sem, no pojď, bendíku, ty čumáčku. Takže pozýváš, hej. Tak přijeď. Mám tu plzničku pošli, dobrou. Pošli, však pošli to, ne, dvě gelitky a tak. Jo, to by to nedopadlo dobře. No, pošli, já nevím. Pohár. Ale to po kábli. Já myslím, že když to poslal přes českou poštu, tak... Tak to vypije to poštárka. To ne, ne, to ti přijde to sklo, ano. Jeď. Ja, my tu.
Je mi to vůbec nebrzí touto. Yeah, me too. But there's no service point, man. Jeď, jeď, jeď! Well. Okay, we can go. No, we can't. Go, go, go. Zapni tam. You could tell it earlier, man. We could go to Luxembourg, but now... I have 40% of damage on car, so... Just... I think you can make it. Kto Pavel, nemáš to tam brzd. You're just 300 km. Uverš, jak to brzdí. Ja furt za ním brzdím jenom. To si ešte nevidel ten vlak. Ne. Takže uvidím, tak ho poznám. Chceš vidieť? Asi. So do you want to go to service or? Když budeš mít lak, tak dostaneš do hlavy. I'm on 40, so... Wonderful. Kde tam obehni, neviem. Neviem až startovať. Rovne nebo doprava? Rovno. Rovne doprava. Rovne doprava. Ja. Yeah. No, zas mi to zdrclo, ty vole. Tam loupe, máme to... Je to kupu za kurva auto. Ja ja vtedy jemu, že ja nekto... A už vidím. Ači vidí, ja da. To je samozrejme, jenom dat ik die trailer die moet... Bol si vtedy kúpiť to auto? Nebral si ho nakoniec? A ne. A ne? Nevyskúpil, ja. Ja to vždycky rozjezdu z toho kopečka a pomusím brzdit. No. To víš... Přede mnou jede pomalá Scania. A za mnou ještě pomalší dá. Ne, a dá furt za to brzdit. Ale musím být dávat až kopečku. Kolik to máme ještě? 300, necelých. A ještě 800, problém. A ještě 800. Já 600. Já 700. Ale rovno. OK. Už sme ve Francii, ne, teďko? Mhm. Viem ja. Kdyby konečne. Dostal si SMS-ku od oného, jak sa to volá. Od toho operátora. Jo. V prípade nehody požadujte Pavla. Z ambasády. Ne, ja sa to poznám podľa tých... Podľa silnice, ono je trochu do Šida. Bacha, niečo nás prilíži. Do Šida. Dobre, kopček tam bol, ne? To vo vzduchu celou selfie. Co jsi mi ses chtěl svést? Na podvalu? Ne, ale ne, to tam tak bylo doma. Hey, why are we stopping, man? I was flying in the air. I was flying in the air. Oh. Cool game. I can show you this one more time, but you need to wait for me. Dobrýme čukat. In the same spot, man. Hneď som tam. Nie, máš kamion. Ty vole, ale taký dobrý kopeček tam bol fajný, jak ma to vyhodilo, to jak z Cobra 11 na začiatku. They are driving on, B&D, so... Yeah, I'm coming. Ale jeďte nebo brzděte. Je pěstný. Brzdíte! Žít! Pane Bože! Ver sahu!
nějaký z toho sekanovi. Zase zkoušel brzdit, ty. Aha. Tak já předjedu a vyzkouším moje brzdy. Jaký směr? Taky... Aha. Nemůžu najet. Proti stane hlavně nikdo. Tam jede proti stane. Ale zase jedu pomalý. Pacha na brzdy, hele. Nebo já už to vezmu jinak. Když on dupne na brzdu, tak za chvilku uvidíš, co udělám. Bojím se. Aha, taký pekný kopček tu dole. Mám guys overtaking, guys. Někdo přijíždí? Ten již got knife. Hej, to ten, to je s kamerou. Mám guy overtaking. Aha, tak přijíždí, klidě, pídě. On tě aj rozuměl, víš. Požírek, watch out, eh? A little bit wild. Opa. Just a little bit. Že si divoký. Já? Já. Chcel by to dáky kopeček. To je radši brzda, ale už mi to... Já si budu lak. Já to bebí, já. Proti směr. Doprava, hej. Doprava. What a fucker. Jeď, nebrzdí. Yeah. That's what you get, eh? All stop. TF. What is this guy doing, man? A fucking idiot! Byl to tam někdo na něj našel? Mother of God. Damn! And he's from Hungary. Or... Yeah, I think. Overtake him, guys, Jesus. Ja pierdol. Now he's turning back again? Yes. Ja pierdolę. Baka. Jest to 50. To szkalagiki boli. Big asshole. Baka tady je na kraji. Baka versau. Kill him. Baka na ňoho. Je flashik. I will get out of my truck and kick his ass. Jeď. Žádné také. Au! Jeď. Jdeme předjíždí. Hej, já tohle to nesnáším, jak vyjíždí z těch měst, to je jako úplně... Leg. Vidíš, tam je jejich liše. Ty vole, kdybych chtěl, tak je přijedu. Lag. Jasně. Lag. To uvidíš za chvíli. Když kdybych mohl, tak bych přijel. Hej, Roberto, ano, to je service tak. Point, if you want to go. Zatím se držím. Nedržím. Na mítě se můžeme zgrupnout, ne? Můžeme. Můžeme to iba 4, jak jedu. B&D? I'm going to service, so... It's still straight. Na mítě potom čakaj. Oh, how much kilometers do we have? 190. Oh, okay. I'll manage. It's about 8 minutes. From 8 to 10. To mítná brána. Bláje. Proto tady přibrzdil fleší. Flešíku jsem vlevo. Začakáme, ne?
A nebrzdí mi to. A jedem. Čekáme, jo? Jo, já už jdem, pohoda. Teraz mi to i velmi štěje. What? Pedal to the metal, told you, eh? They are waiting for me, man. Yeah, why? Because I went to service. Don't even answer it, man. I was just jerking you around. Yeah. You can go, I'm fine. I'm fine as well. Okay. We are both fine. Bag it. To byl kdo? Líbni se mnou. No tak je normální, on jede na jednu znak. Kdo? Ten roleboj. No. On jel a na bude dosadit, jo. Viděl jsem. Open the gates, guys. Oh my god. Můžeš jíst? Můžeš. Travi ještě, Pavel. On jí stojí. What do you want? He's stopping. Kdo je tady? A jedem. Oh, fuck. Já jsem trochu napojil. Teď jde, mohli jít dopředu, jako první mohli jít tentokrát. In the last. Is Malcolm here? I don't know. I don't think so, so. Dobra, zastavte tak, kde nám pochopo nie je tu jedno. Zas? Dále. Raz prešla pumpa. Žádná pumpa, there is the ceiling. Jak to zblokoval, to je výjezd. Píš takhle. Počkej, my stojíme, ne? Hej. I don't think he's moving, is he? No. What's he doing? Do I know? Oh, he's overtaking me again. So he's back? Yeah, the scanning. To scanný ho pojdeš pekne až do Lyonu. To sa zapomeň. Ja tam mám tiež zakazku. Oh guys, come on. Je to tvoj osud, quest. Had an accident again. Ja ti ukážu, co mi skanuje. Celý život budeš za skanýlou. Sorry. Hohoho, díkaj. Za skanýl nebude. Šľapaj. Tak som ho vyblokoval, chudáka, nemohol. Ty vole, kto mi... Ty vlastne normálni. Kúkaj na Pavla. No, ja som za flashem. Hej, za flashom. Ja taky zbloknu trochu, ne? Ja som... Tam vyjížděl akurát ten. Ivan, you can overtake me again, eh? Go, my friend. Máš otvorenou bránu, či je zavretá? Táto, kde som ja. Ne, pojďte jednu ji otevřít, až jdi pro jeden za ním, ne? A je otvorená, táto, kde som ja. Zavřená. Tak, what's clear? Almost there, guys. Yeehaw!
be careful because there's someone going backwards, so he's reversing or what? Mm-hmm. Tak pohodlí, že? Tady je na ceduli letiště Charles de Gaulle. A je tam na té mapě nebo ne? Vím já. A co se tady děje? Já nevím. Já jsem stál, protože tu byl nějaký Čech, který byl skrižený a neviděl se po. Okej. Okay. Tak to pomůže. Good. Vrsák. Where to go? Yes. Okay. They stop. I'm safe. What is this, man? I don't wanna hit Versak. That's okay. Ja, ty myslíš toho Steve'a? Ok, hejď. Dík. Ja tam Versak přibrzím. Hej, hej. Neozohrievaj ten dach, sa neoplatí tak veľmi. Jeď, jeď, promačku, klidnej ten čudlík, jeď, jeď. Mrcho jedna lína, jeď, nebo ty s tebou přísnu na zeď. Ej, když se bude nebude špatný, mohu mi vzali to odpuskání. Doufám, že to nebude zkušený, že nebude zkoušet, kdo bude dřív zkušení. To zás blbě dopadne. Ne, v klidu, jeď, já tě pustím. Je vlastně. A tebe už ne. Hlavně nebrzdí, jo? Prostě. Ty sám mluví ten Holanděn. Ano, půl tak a těre. Olej, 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 we like Holandia. Nafta je lepšia. Čo tam vyvádíte? No to je doprava. Ideme, hej. Doprava ideme, hej. Tak doprava. To vypadá jak... Ale uspořádejte sa aspoň, je to vypadá jak konvoj, ne... Závody. To je double konvoj, víš co? Já jde, tak to je malo tahačí. Dobre, tam idete dva já. Pohodě, ne? Oni jsou teplý bratři, víš, tu Skánie. This is the only way, B&D. Fuck. I know. Go straight. But to make sure you won't go. Uh-huh. They are right. I think we're drunk or something. Končíme servise? Yeah, B&B on report. Was cutting me off. For what? You were cutting me off. Yeah, you go on report. Oh. Jo, takže máme reportovat B&Dčka. I will tell admin, he's a faggot and he will need to be on report because he was jamming, ramming and insulting. Okay. Okay. Takže všichni reportová bandečka za rychlou výzvu. Jasně, pojďte. Ramming. Ramming. Ty varo, co tady vyvádí. Kam mi nebrzdí? To bylo lak, to je what the... Ty what? Oh, Ivan! What the f... Moc mi to jde s tím, what the f... No bandečko, zase jo. On tady potilek, tak. Jsi nějaký natržený, ne? Ne, ne, to. Again. Serves you right. Really? Jo, je to. Já mám chuť na kafe. Hot on candid camera. Ale příště musíš udělat blízko trmelcí. U toho. Ale hej, však som chcel, trenu, som, to trenu. Chcel som to napiec do steny a išiel som 160.
To je to ten ramer. Pacha, vpravo to rád. Ale ste išli rovno? No, rovne, rovne. Za 500 kiláčku už to. Tam i Česi tu sú. Tak, Jirka, ty vole. Pozor. To uděláme nábor? Neviem. Nábor, hej. Budeme zbierať všetkých, ty vole, jak smetie do vreca. No, zase dopriava, chlapci. Však dáme mi kolečka. Ja neviem, kde idete, už tam nesom chvíľu a už... ja idem za všetkými, ale ideme znova späť. Počkej, proč idem zase spátky? Ja neviem. Kleši, proč idem spátky? No, neviem. Tak zdala, kolečko. Ja už jedu podľa navigátora. A my sme boli. Jo, jasne, takže ty to máš niekam dolu a jedeš podľa navigace. What the fuck, man? What the... Second of magic, man. Spadila jistá, ne? My chceme ešte kolečko. Tak ako... Ta trasa okay. Byla hezká, víš co tam týpa žije, okay. Dáme ešte jedno. I will fuck you up, nigga. Ja by měl ten... Však sme začali dvakrát, musíme aj dvakrát skončiť. Tak. A jak si zase tady laguje? Fleši totiž baví vést ten konový, víš, tak jsi pořád do kola. Ale Fleši zase pak do kola, jo? Kolik dnes okay. Je celkem? Ale já bych měl tak 10 krát, víš co, bys měl na 5 km na tragu. No právě. Ne, zatím nás je 9, tak 9 krát musí Fleši zabět. No, fora. Jak vám, ale my to ukazujeme, jak můžete. Počkej, tady máme na Paříž. Já, jo, jo. Všetci jdeme tak, kdy dojít, ne? Teď jdeme rovno. Počkej, a kam jdem teďko? Já nevím. Tohle nám jo, jdem na Lyon. Ty mám, když jdem. Remes. Sorry. Tak já to mám do Clementu, no, tak můžeme jít tam klidně. I got 46% of damage. I hope I can make it. 46% to ne. There was a bit of lag. Lach. Ja, dat was flink. Lag, ja. Laggy, laggy. Lagi, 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 lagi. Fleši, kam to máš ty? Mám sa potiš tým dafom. Navigácia mi to ukazuje to v každej strane. Aha. Naša nevíme. Where is Ivan? Where is Ivan? Schreiner. Do I know? Rechnover. Esiato. Nafig je pomaly, čo ti poviem. Ty varo, kdybyš to videl včera, ten tady lítal po tých silnicích. No to sa mu chtelo ešte. Spíš pospojidle. To sa mu chtelo, už sa mu nechci. Hey, my engine is fucked up, man. Mine either. Ty varo. Don't bounce into me. Čo tam je obite, obu? Stop! Versahu. Stop! Som sa nedal na boga, že mi to lagne. Ten říká nám, že máme zastavit. To, co kde? Já jdu za Flashem pořád, ale... A však byste mali skončit, či ty vole, vy kam jdete taky, vole. Já nevím. Nešlo vás zas. Myslím, že jsi ve přídu, ne? Já jdem za všetkými. Jo, Flashy, kam to máš, až tím ti předtím nerozuměl. Rennes. Rennes, to je kde? Ve Francii. Jo, aha, to je úplně nahoře a ty jdeš dolů. No, nahoře to je. Já to mám hodně. My gear. Jo, ty jdeš takhle, a? Jasně. You don't go into slow. Hej, tady je Paříž, jo. Já to mám do Paříži. Já to mám do Paříž, aha. Já to mám do Clermontu, no. Já to mám do Lyonu.
Bez bohem. Which way, B&D? I don't know. Take which? Behind you. To the right, man. Yeah, there goes my engine again. 47%. Ty s tím flashem jezdí tak dobře, pořád po nám. I vole! Bacha, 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 bacha. Oj! Jak co to nám stejnol? Kurovo. No, já jsem zase rozšupovaný, super. To je ti podobné. Ale to čo bolo? To nevím, co to bolo. Já zkoušel, jak se jde na kraj. Jak křížovat se. A ako jedem 150, tak to se hodí predo mňa. RBS, get the fuck out of my way! Aj ta Francie je nádherná zem, země. Aj ty ľudia. Hej, počkej, oni mají všichni jako DLC Francie, že sem by asi už neměli jako jet, ne? To ještě není DLC. Ešte. Oni mají DLCčka oba. Já nemám, a můžem pustit. It's not the Vive la France. To čo bol? Bacha, chlapci, tam pědu. Vive la France sucks! That's the front. Aj rem. Kamu, a povedzte mi, kde vidíte tej jazdy? Ja som mal ísť na Lyon. Ja taky. A ja bych sa měl vrátiť. Však aj ja to hytí. Tej by mě to mohlo na tých křižovatce přehodit. Ja že nie je križovatka tu, ale taký jazd. Ja som mal na vrátku. Ja iba doprava, môžem ísť. Vem to na ten Bordeaux, ne? Môžem iba doprava. Takže už jsme ve Vive la France, jo? Jo. Jedu na Bordeaux. Já to tu dajmo otočím. Pane. Bavím se, že tam je rychlejší než. Where did you go, guys? Tak jo, tak. I don't know where they are going, so. Tam budeš rychleji. Ale musím jít tak, kde cestu zpět. Keď to otočím, môžem si to. Nebo nejdu do tý Paříže zpátky, nebo? Až tak, tak máme fok, jo? A by já jeho. Ale tak kdo tam bude první vybírat příští týden tomu druhému cestu? No určitě tam budeš skvoj. O, ty toto, ty už jdeš tam. Jedu, já jsem někde ještě na jižní kilometry zase nahoru. Já si dávám druhý okruh po Paříži, lebo nevím, na středě toto je Julius. Jo, jsem ostal staknutý na pumpe. No to je v prdeli. Jež fleši. Jedu, jedu. Tak má 24 tun, no. Má 21. Kde ste vlastne vy? Ja som v Paríži v tomto, v servise. Ja idem tak, kde okolo Paríža, tak. A čau, Fleši. Tak sem jej. Ty taky. Hey guys. What? Which village are we gonna go? Because Paris has already been gone, eh? They are going to... Lyon, I think? Yes. Lyon? No, to je vidlo. Lyon. Cargo to the city. Hej, to je krásny, ak takhle vyjedete nahoře a jdu. A to je čuja. Krásny pohľad. No, ja už mám. Už mě to vede, 530 km. 185. I'm in service. 350. Jdeš do toho Lyon?